Mám tu strom Dula, po česky Kdovle. Po pár rokoch bol presadený. Doteraz o stromček nebolo postarané, takže vidíte, že sa vlastne vetve rôzne krížia, idú dohora, čo by nemali. Keďže prišiel značnú časť koreňov, tak sa aj hodne zakrátime. Ja by som to videl až niekde tu. Nesmú sa krížiť, takže si dáme preč celú vetvu. A toto rozhodne tiež nie dohora. To úplne preč. Snažíme sa držať výšku hlavných vetiev v jednej rovine. A keďže je vetva dobre postavená, tak dám na vonkajšie očko. To, čo ide dole, odstrihnem tiež a zakrátim. Keďže ide vetva mierne dole, tak si dám vnútorné očko. Toto je moc blízko u seba, takže to dám preč celé. Pekne si to preriedím. Teraz tento rok strom potrebuje hlavne zakoreniť. Táto vetvička je dole, neviem, či uvidíte. Šmik celú preč. Tuto dám preč, aby to nebolo také husté. Tak. Pekne musíme začistiť. Tu potom vznikajú choroby. S malými rankami si strom poradí. Čím sú väčšie, tak potom treba mazať. Tak a zase v jednej úrovni si to strihnem. To je pekne postavený ten strom, takže si to môžem na vonkajšie očko strihnúť. Kľudne aj takto. Som to videl. Tak pokračujem druhým poschodím. Zase čo ide dole, dám preč. Pokúsime sa určiť jednu výšku, v ktorej to zakrátime. Tento je hodne rovno, tak dám vnútorné očko, nech sa vytiahne hore. Inak priemer na každom poschodí vetví musí dať súčet tej hlavnej. Čiže tieto 4, dajme tomu, čo sú tu na tomto poschodí, musia dať súčet s týmto. Ja to risknem a tento použijem ako terminál. Vyviažem si ho, nech pekne stojí a nech rastie. A na vnútorné očko nech sa to pekne zrovná dohora. A ešte okolo toho dám preč vetve. Tak. Teraz sú tu zbytočné. Druhý rok vo výsadbe a ideme urobiť radikálnejší rez. Ideme zrušiť to spodné spatro, lebo zavádza sekačke. Takže to je ako prvá vec. Nájdeme si bod, kde sa to rozviera a hlavne ono by sa toto rozlomilo časom. Takže to je treba dať preč aj tak. Tak. Potom tieto väčšie rany zatrem. Naletený krúžok. Tak, spodok máme vyčistený. Potom tam dám kolík. A vlastne toto vypadá byť ako prvé patro, prvé poschodie. Tento je živý. Áno, troška zastrihnem, nech rastie ďalej. To tak by mi spravilo vetvu tam. To bolo fajn, že by trocha tu na to tu sa vytiaľ. Najlepšie bolo, keby niečo tu narastlo, ale bohužiaľ niekedy to nejde. Tak skúsim to dať sem a uvidíme, čo to spraví. Toto je suché, to už môže ísť preč. Tak, toto vyschlo, tak to dám preč. Tu by nemali byť vedľa seba takto. Tak tu dám preč. Jedna aj bola, tu uvidíme čo z toho. 2, 3, niečo z toho možno pôjde preč na budúci rok. A tu na tento vrch, to ukážem z inej strany. Aby ste to videli. Tu na tento vrch. Našiel som si tento, že by mohol byť budúci terminál. Takže sa dám takto. Aby som ho nemusel nejak, ale do toho prichytím, nech je rovne. A vlastne toto všetko
pôjde preč, takže sa si rovno vyhodím. Tak. Toto si prichytím tu a na jeseň, v auguste, september, tak toto pôjde tu preč. A teraz si vlastne urobím len to, že to nejak tak zakrátim, aby som mal nejaký ten čípek, že toto bude pomalinky zaschýnať a potom sa to dá vlastne celé preč a toto bude normálne fungovať. Len teraz to využijem akoby formu držáka. Tak si pozamazávam vzniknuté rany stromkovým balzámom. On to vypadá, že to je radikálne, ale videli ste, že tam boli z minulého roka prírastky. Dneska si ukážeme na tejto douli úpravu vylamovaním, vyštipovaním mladých vlkov alebo vetvičiek a ešte zaštipávanie kvetných pupeňov. Keď máme nejaký vlk, alebo teda vetvičku, ako je to v tomto prípade, že rastie pod korunou a ju tam nechcem, tak je teraz, čiže koniec mája, začiatkom júna, tak v tomto období je najlepšie chytiť, keď je takáto malá, do 10 cm a pekne vám pôjde vylomiť. To isté tu na tieto ďalšie dve, chytíte, jednoducho vylomíte, s tým, že vlastne ten strom má akoby menšie rany oproti nožničkami, keby ste robili, že lepšie sa to zahojí. Ale aj v tomto období, keď túto malinkú vetvičku vylomíte, keď to takto vylomíte, vlastne aj obmedzíte ďalší rast na tom istom mieste týchto vlkov. Tu hore mám budúci nový terminál. Táto tyčka, vlastne táto časť od terminálu slúži len na uchytenie, pridržiavanie, aby krásne rovne rastol. A tu vlastne tiež potrebujem, aby nič nebolo. On sa odstráni, za pár mesiacov sa už odstráni a tým pádom tiež pekne krásne vylomím. Vlastne ja chcem, aby do tohto prúdila energia, aby sa nejak extra nevysiloval. Takže si to dovolím a vyštípnem poupata tu na a vlastne nech ide rast a všetká energia teda nech ide do rastu. Ale by sa mi to mohlo aj pod ovocím samozrejme ešte ohnúť, čo ja nechcem. Takže nech zosilnie, tým pádom vlastne tu mám aj tento zadnú tyčku, ktorá ho drží. Pod ovocím by sa mi ohla vetvička, ale ja už mám pekný akoby sklon tej vetve a chcem ho zachovať, tak na konci vyštípnem poupato, vyštípnem ten kvet a takto si vlastne môžem urobiť aj prebierku, aby bol jeden plod tak 10-15 cm od seba, od druhého teda. Kľudne by som sa nebránil tomu tieto dve vyštípnuť. Tak. Tiež sú akoby dosť malé. Bolo sa to troška skorej. A nechám si prosto len tak tieto na bočných vetvách ovocie. Tu už by to nemalo mať také fatálne následky pre tú vetvičku. Tieto vetvičky rastú do dola. A ja potrebujem, aby ten strom troška použil silu na rast smerom, ktorým chcem. Je už hodne veľká, ale tiež sa ešte dala vylomiť. Tu tiež na konci je poupie. To pekne vyštípnu. Áno, proroste a bude rast tá vetvička a nespadne moc dole. Teraz má celkom pekný uhol, takže nespadne dole. Ideme si robiť čitobres, taký letný, takzvané, ktorý sa robí väčšinou do toho 10. června, 10. júna. A robí sa do tohto dátumu preto, lebo keď vy tú vetvičku strihnete, dajme tomu o tú polku až tretinu, tak on ešte stihne pekne urobiť rozvetvenie a stihne aj založiť akoby tie kvetné pupene. Túto vetvičku, ktorú som si vám ukázal, že zakrasujeme o tú tretinu až polku, tak samozrejme to bola iba ukážka, ja ho dám celú preč, lebo tam mi nepasuje, zavadza mi tam. To, čo nepotrebujete, čo vám zaúsťuje, to dáte preč. Potom vlastne tie dlhšie, čo sú viac než 40 cm, tak tie si zakratíte, ako som vám ukázal, o tretinu až polovicu. Tam, kde potrebujete vlastne rozvetvenie, tam si to strihnete, tam sa vám vetvička rozvetví. Túto vetvu nechám tak, ako je, lebo ide smerom dole, takže zakrnie. A táto prevezme rast a bude vlastne pokračovať ako kostierná vetva. Táto križuje cez ostatné, tu si dám preč celú. Tu sú dve vedľa seba, čo tiež nechcem,
tak si nechám tú väčšiu a tú tenkú, už je moc veľká na vylamovanie, tak tu si vystrihnem. Tak. Táto tiež, ako má tendenciu, že by tam rastla, tak tu si tiež dám preč. Tak a tu si nechám tu na, táto tiež je malá, už moc nenarastie a budúci rok zaplodí. Toto to samé, tiež ide smerom dole, nechám si ho, tiež tam bude ovocie. Tu nájdú tiež dve vedľa seba. A táto je hodne kolmo a táto má celkom pekný smer. Takže túto si dám preč. Nechám si iba to ovocie. Tu sú celkom na husto, tak túto jednu si dám preč. Ide mi len o ten plod. Táto odplodí a budúci rok si ju môžem dať kľudne preč. A podľa toho, ako narastie, ako bude zavádzať, podľa toho. Tu je hodne vetví na sebe, takže si to nejak vyselektujem. Tu na tieto majú tendenciu ísť smerom do ostatných, tu sa budú krížiť. Takže kľudne si to môžem vybrať až na rozvetvení. Tak. A vidíte, urobil sa tu krásny priestor. Tu už sú tým pádom iba dve vetve a budúci rok na jar si vyberiem, ktorá z nich bude lepšia. Tu na tá spodná zase ide dole, budúci rok zaplodí a bude na ovocie. Potom sa môže kľudne vystrihnúť. Tu už vidím, je dlhý prírastok, okolo tých 40 cm. A viem, že som to niekde chcel už v tomto priestore rozvetviť. Má pekný sklon, takže kľudne môžem nejakú strihnúť to tak, akoby na bok. A tu sa to nejak rozvetví a vyplní to ten priestor. A tuto si zatiaľ nechám tak a uvidíme, čo ďalej na jar. Ideme hore. Tu je to ešte moc blízko na to, aby som zakladal druhé patro. Čiže vystrihám. Tak ako pri jarnom reze sa robí trojuholník, kde je tých 45 stupňov uhol, tak vlastne v tej cca výške, tak podľa toho zase zastrihnem. V tejto výške zastrihnem. Tak. A tu zase by mal znova rásť. Terminál sa zastrihá preto, aby zase neprebral moc funkciu rastovú a ostatné vetve by inak zakrneli. Tak preto sa vlastne v tom uhle strihá aj terminál. A toto už takto krásne môže ísť za chvíľu preč. Už to celkom drží tvar. Takže za mesiac, dva, ja to rátam tak ako v tom septembri, že si to vlastne tu našmyknem a vlastne bude iba tento terminál. Takže máme tu kdovli. A má aj fajné 45 stupňov, čiže terminál vetve. Aj ten priestor celkovo je pekný. Takže tento rok ho ani nebudem zakracovať už teraz. A zatiaľ nechám tak jedine, čo spravím. Vyviažem. Uvidím, ak by som sa tu v lete ukázal, niekedy v júni, tak by som urobil nejakú tú prebierku, lebo vypadá, že bude veľa ovocia, nech nezakrnie, tak prebierku. A po prípade podľa rastu by som aj zase rozvetvoval šítov rez, takzvaný letný. Toľko tak tej našej krasavici.